Priatelia, akurát ideme z hlasovania, kde bývalá vládna koalícia odmietla možnosť ľudí vyjadriť sa v referende k ukončeniu parlamentu alebo k akýmkoľvek otázkam, čo týka zmeny vládnutia. Toto nie je možné. Súčasná alebo bývalá vládna koalícia týmto naplula 1 200 000 ľuďom do tváre. Priatelia, opäť sa ukázalo, že táto vláda je obyčajná totalitná lúza. Boja sa ľudí. Povedali im jasne, môžete nás síce zvoliť, ale potom musíte 4 roky trpieť všetko, čo vám vo vašich životoch budeme robiť. Musíte strpieť všetko, čo budeme robiť s vašim štátom, bez ohľadu na to, ako veľmi ho budeme ruinovať. Normálne, otvorene a bez hanby zahlasovali za pozmeňujúci návrh, ktorým zakázali ľuďom, aby referendum mohli skrátiť volebné obdobie. To znamená, že len 90 poslancov si sami môžu rozhodnúť o tom, že budú predčasné voľby. Občan, teda v štáte, prišiel o obrovský podiel na moci. Toto je z pohľadu Hnutia Republika a z pohľadu všetkých demokraticky uvažujúcich občanov absolútne nepriateľné. Preto sme za takýto návrh nemohli hlasovať a za takúto zmenu, za takýto paškvil pri zmene ústavy sme hlasovať jednoducho nemohli a nehlasovali sme za ne.